Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom kanáli. Nie, nemám ostrihané vlasy, mám ich iba zastrčené do svetra, niekedy to tak robím. Myslím si, že nie som dostatočne odvážna na to, aby som sa takto ostrihala. Ale dnes mám pre vás video, ktoré bude zahŕňať všetky moje obľúbené veci za mesiac január. Mesiac január to bolo dosť veľa vecí. Mnohé z týchto vecí som objavila už koncom decembra, ale keďže som ich používala počas januára, určite ich musím spomenúť. Takže poďme na to. Jedna vec, ktorú som si veľmi obľúbila a myslím si, že je viditeľné, že ju rada používam, je micelárna voda od značky La Roche-Posay. A toto je super, super micelárka. Akože, priznám sa, že som dlhší čas nemala žiadnu takúto micelárnu vodu, ktorá by bola z lekárne, alebo by bola trošičku drahšia. A táto mi bola poslaná, tak som si myslela, že to bude asi to isté ako všetky tie ostatné micelárky. Zdá sa mi, že táto micelárka nielenže veľmi, veľmi efektívne odličuje, ale čo sa mi na nej veľmi páči, je, že je extrémne jemná na oči. A to je niečo, čo skutočne si myslím, že mnohé z nás hľadajú v odličovaní. Je nájsť niečo, čo by efektívne odličovalo a na druhej strane bolo veľmi, veľmi jemné na očné okolie. A táto micelárka je teda určená na reaktívnu pokožku, alebo teda na citlivú pokožku a priznám sa, že je veľmi dobrá. Biodermu Sensibio som používala asi tak, že rok dozadu, takže si neviem, nepamätám si úplne presne, viem, že sa mi páčilo, ale neviem ich skutočne porovnať, lebo predsa len je to iba odličovač. Ale fakt je ten, že je to také jemné ako voda. A fakt, že aj keď sa vám to dostane do oka, tak vás to vôbec neštípe a hlavne nemusíte to oko tak veľmi šúchať. Nemyslím si ale, že takáto micelárka odličí aj vodiodolný make-up, na to by som použila niečo s olejom, ale pokiaľ používate obyčajný make-up a žiadna iná micelárka vám nevyhovuje, lebo je veľmi drsná na vaše oči, určite by som odporúčala túto od La Roche-Posay, lebo tá je veľmi, veľmi dobrá. Ďalšia vec, ktorú by som chcela spomenúť, súvisí s touto micelárkou a to sú odličovacie tampóny od značky Ebelin. Ja viem, je to divné spomínať vo favoritoch odličovacie tampóny, ale fakt je ten, že toto sú tie najjemnejšie, aké som kedy vyskúšala. Sú to teda odličovacie tampóny z DM-ky od značky Ebelin a tieto by mali mať výťažky z hodvábu, čo znie celkom dobre. Ale keď ich porovnáte s tými obyčajnými odličovacími tampónmi od Ebelin, tie sú trošičku, stále sú výborné, ale trošičku drsnejšie, tieto sú úplne najviac, najviac jemné. A fakt je ten, že pokiaľ sa zvyknete odličovať takýmito vecami, tak je dobré skutočne kúpiť si niečo, čo je extrémne jemné, pretože ak máte okolie svojich očí šúchať, tak určite si nechcete zobrať nejaký veľmi drsný tampónik. Takže ak náhodou je toto niečo, na čom vám záleží, určite čeknite tieto odličovacie tampóny, lebo sú úplne že najlepšie. No a poďme na starostlivosť o pleť. Mám tu jednu vec, ktorú som už spomenula vo svojich najobľúbenejších veciach za rok 2016, ale fakt je ten, že túto vec som začala používať práve koncom decembra a používal som ju celý január, takže vám určite môžem dať takú lepšiu recenziu. A toto je sérum od značky Yves Rocher. Už dlhší čas som pokukovala po tomto produkte, potom nakoniec som sa teda k nemu dostala a už ho mám skoro vypotrebovaný. Podľa mňa ho netreba až tak veľa, ale ja keďže rada používam takéto dobré hydratačné séra, tak ho míňam dosť rýchlo. Ale na druhej strane by som povedala, že je to jedno z najlepších sér, ktoré som použila z takýchto veľmi jednoducho dostupných značiek. Čiže Yves Rocher, toto sérum Elixir Jeunesse je fantastické. Keď sa ráno zobudíte a vaša pleť je taká dosť unavená, tak toto je veľmi dobré sérum na to, aby je trošičku vdýchlo života. Máte aj taký pocit osvieženia, keď si ho dáte na pleť. K tomu vašu pleť aj krásne vyhladí, takže ak náhodou zháňate akékoľvek sérum momentálne a nechce sa vám browzovať veľmi po internete, a ste náhodou v okolí obchodíku Yves Rocher, tak toto Elixir Jeunesse serum definitívne môžem odporúčať. Ono obsahuje veľmi veľa rastlinných výťažkov, ktoré sú blahodárne k vašej pleti. Môže byť použité aj na staršiu pleť, aj na mladšiu pleť, záleží od toho, čo chcete. U mladšej pleti ide skôr o prevenciu a u staršej pleti samozrejme o hydratáciu a o taký príjemný pocit. Čiže toto serum určite by som odporúčala, ak náhodou niečo zháňate. Ďalšia vec, ktorú som si obľúbila za mesiac január a je fantastická na pleť, je olejček Thea 3. Samozrejme, toto nie je niečo, čo by som zrovna teraz objavila. Olejček z Thea 3 myslím, že každý pozná. Ale práve v januári sa mi
Neviem, no mala som dosť takú problematickejšiu pokožku počas tohto mesiaca a dosť sa mi stalo teda, že sa mi spravili aj výrážky. Toto je veľmi dobrý spôsob a prírodný spôsob, ako bojovať proti baktériám a vôbec na pleti. Niektorí hovoria, že im to pomôže zbaviť sa výrážok. Ja mám pocit, že to skôr pomáha zahojiť tú pleť, pokiaľ máte teda nejakú výrážku. Samozrejme záleží od každého pleti, niekto hovorí, že takéto veci na neho nefungujú. Ja osobne by som povedala, že ak zháňate nejaký spôsob, ako bojovať s akné a chcete niečo prírodné, tak tea tree oil je veľmi, veľmi dobrý. Ja som tento kúpila normálne, že v lekárni Dr. Max majú svoj vlastný olejček, ale myslím si, že je ich X, ktoré si môžete kúpiť. A fakt je ten, že toto je veľmi, veľmi efektívny produkt. Ak ste však človek, ktorý neznáša vôňu tea tree, tak toto si určite nekupujte, lebo je to veľmi výrazné. Ale ja osobne, možno som divná, ale mne sa vôňa tea tree páči. takže mi to vôbec nevadí, ale ak teda nemáte radi tea tree vôňu, tak si to určite nekupujte. Ďalej prejdeme na dekoratívnu kozmetiku a mám tu dve veci, ktoré som mala doma, ale tento mesiac som si ich obľúbila viac, lebo som ich začala používať iným spôsobom. A jedna z týchto vecí je tento štetec od značky Real Techniques a je to štetec, ktorý je, že Don't Shadow Brush. To je taký obyčajný štetec na očné tiene a je teda s umelými vláknami. Tento štetec, priznám sa, že som už používala na rôzne veci, zvykla som ho používať aj na korektor alebo normálne na tiene. Na obyčajné tiene sa mi až tak nepáčil, ale tento mesiac som ho začala používať práve na krémový očný tieň. Môj obľúbený On and On Bronze od Maybelline. Fantastická vec, keď sa to použije s takýmto štetcom. Teda pokiaľ máte doma nejaký takýto štetec s umelými vláknami, určite ho skúste vyskúšať s takýmto nejakým krémovým očným tieňom, lebo fakt je ten, že sa mi zdá, že je to ako keby aj také rýchlejšie a aj tak krajšie dokážete rozblendovať okraje toho tieňa. Čiže priznám sa, že keď sa ráno ponáhľam a vo väčšine prípadov, keď sa ráno ponáhľam, tak si dám iba tento očný tieň, ale momentálne ho používam s týmto štetcom a je to úplne že super kombinácia. Ďalší štetec, ktorý som tiež mala doma, ale nepoužívala som ho veľmi, je tento. Myslím si, že je to Duo Fiber alebo niečo tak, nejak tak sa to volá. A to je od značky Royal. Tento štetec by pravdepodobne mal byť určený na make-up. Ja nerada používam na make-up štetce, lebo som si zvykla na Beauty Blender. Ale toto je super, ak radi používate krémový blush, alebo teda krémovú farbu na lička. Ja veľmi rada používam krémovú farbu na lička a hlavne teda v zimnom období, kedy mám pocit, že akékoľvek púdrové produkty na pleti vyzerajú úplne že vysušene. A toto je super vec na krémovú farbu, lebo to krásne dokážete vlastne aplikovať tak, aby to vyzeralo veľmi prirodzene, ako keby ste sa v skutočnosti červenali tak, ako sa červenáte s tým blašom. Dneska mám veľmi zvláštnu náladu. OK, poďme ďalej a ďalšia vec, ktorú tu mám, je riasenka. Myslím si, že v každých favoritoch mesiaca mám nejakú riasenku. Asi to kvôli tomu, že skutočne skúšam rôzne riasenky. V mesiaci január som najviac používala túto a to je Dermacol Mega Lashes. A táto je naozaj dobrá. Myslím si, že je to prvá maskara od Dermacolu, akú som kedy vyskúšala. A veľmi sa mi páči. Zahustí, ale prirodzene zahustí. Nemáte mihalnice, ktoré by boli extrémne zlepené a samotný ten krém tej maskary, ak by som to tak mohla nazvať, je taký, že sa dá aj navrstviť bez toho, aby vaše riasy boli veľmi také ťažké a zlepené. Momentálne som začala používať Devil Lash, ktorá je tiež od Dermacolu a vraj by to mala byť ich najlepšia maskara, ale myslím, že táto mi trošičku lepšie vyhovuje. Tá Devil Lashka je podľa mňa pre tých ľudí, ktorí chcú mať extrémne husté a hrubé riasy, ale mám pocit, že niekedy tie moje riasy aj trošičku viac zlepia, ako by mohla. Táto to nerobí, takže ak náhodou sa rozhliadate po novej maskare, táto je veľmi dobrá. Taká, že klasická normálna maskara s obyčajným štetčekom, nič zvláštne, nič extrémne. Ale myslím si, že nielenže vyzerá pekne prirodzene, teda záleží od toho, koľko si ju navrstvíte, ale taktiež sa neotláča a vydrží celý deň. Takže určite odporúčam.
A ďalšia vec, ktorú som si obľúbila v mesiaci január, sú tieto laky na nechty. Sú to laky od značky Essence a je to teda ten gelový lak od značky Essence. Nie je to skutočný gel lak, lebo nemáte tam tú UV lampu k tomu, ale jednoducho mali by to byť laky na nechty, ktoré dlhšie vydržia. Za prvé, tie farby majú rôzne, ale nájdu sa tam aj farby, ktoré sú veľmi zaujímavé. Mňa oslovila práve táto zelená napríklad, ale momentálne tiež mám túto bledu a vyzerá veľmi pekne. Myslím si, že vydržia tak o 1, možno 2 dní dlhšie ako obyčajný lak, takže to je určite plus. Ale myslím si, že na to, že každý z týchto lakov stojí okolo 2 eur, je to fantastické. Nielen to, že sú teda cenovo dostupné, ale aj vydržia a máte veľmi dobrý výber farieb. Takže určite odporúčam, ak ste náhodou tieto ešte neskúsili a zhaniete nejaký nový lak. No a posledná vec, ktorá ma oslovila v mesiaci január, čo sa týka kozmetiky, je niečo, čo som dostala na Vianoce a teda som si to aj vypýtala na Vianoce. To je tento parfém od značky Kores. Je to teda vôňa vanilky, frézie a liči. Ja som objavila tieto parfémy značky Kores, myslím si, že práve počas decembra, kedy som iba niečo hľadala v Profimede a všimla som si, že vlastne Kores vyrába aj vône. A keď som ich ovonila, tak priznám sa, nevedela som si vybrať, ktorá sa mi páči viac. Všetky tie vône boli také krásne a keďže ja zbožňujem vanilku, tak som si povedala, že vanilka to musí byť. Tak som samozrejme priateľovi naznačila, že práve ten parfém by som chcela na Vianoce a on bol taký zlatý, že mi ho kúpil. Sú to teda parfumované vody, myslím si, že majú aj originálny parfém, ten je trošičku drahší, ale ja som si najviac obľúbila práve túto vôňu. Je to taká veľmi sladká, hrejivá, vanilková vôňa, ktorá má v sebe aj trošičku takej sviežosti, asi vďaka tomu liči. Je zvláštne to, že napríklad ja mám veľmi rada sladké vône, ale môjmu priateľovi sa väčšinou nepáčia sladké vône na mne, ale táto sa mu páči. Takže myslím si, že je to taký dobrý kompromis medzi tou sladkou vôňou a sviežou vôňou. Takže na budúce, ak náhodou pôjdete okolo Profimedu, viem, že je to divné kupovať si parfém v takom obchode, ale nevadí, ja mám rada značku Kores, takže určite ich rada podporím. Je to teda aj prírodná značka, čo ak vám na to záleží, tak je to fajn. Ale určite si to čeknite, lebo tie parfémy sú naozaj krásne. Čo týka nejakého oblečenia, január je mesiac výpredajov, takže som si istá, že mnohí z vás si nakúpili veci, aj také, ktoré nepotrebujú. A ja som práve v januári, keď boli veľké výpredaje, som sa pustila do nakupovania, nie až tak oblečenia, ale veľmi som sa rozhúpla s nakupovaním veci, ktoré by boli na doma. Práve v januári ma chytilo také, že by sme si mohli doma spraviť takú lepšiu pohodu. Možno je to aj kvôli tomu, že momentálne vo svete beží taký ten trend, že mať všetko hygge, to je myslím si, že nejaký pojem, ktorý pochádza zo severských krajín, teda spraviť si doma také pekné intimčo, keď večer si chcete pozrieť telku alebo čo. Čiže vždycky si zapnem nejaké sviečky a dám nejakú voňavú sviečku, alebo som teda nakúpila dosť veľa vankúšov, takých tých chlpatých vankúšov, ktoré sa teda predovšetkým páčia nášmu kocúrovi. No a ako ste si mali možno všimnúť možno aj z môjho Instagramu, a veľmi sa mi zapáčili také tie pastelové farby. Niektoré veci som kúpila v Isku, lebo tam sa to vždycky veľmi dobre oplatí, zopár aj z H&M Home a tak ďalej. A s tým, ako som zveľadila našu obývačku, som si zakúpila pár vecí aj na doma, teda oblečenie na doma. Najviac som si obľúbila jedni tepláky, čo už strašne dlho som si nekúpila tepláky na doma. A to sú také veľmi pekné marhuľkové tepláky. Ale jedna vec, z ktorej sa teším úplne najviac, sú papuče. Konečne som našla papuče, ktoré som hľadala. A to sú tieto. Viem, nevyzerajú nejak nádherne, ale strašne dlho som zháňala papuče, ktoré by mali takú tú ortopedickú podrážku a taktiež, aby boli teplé. Tieto sú krásne teplé, majú ich v rôznych farbách, kúpila som ich v rene a sú fantastické. Ja som si ich kúpila v bledej farbe, pretože máme chlpaté zviera doma, takže aby tie chlpy nebolo vidno, samozrejme. Ale najviac sa mi páči to, že sú strašne pohodlné a strašne teplúčké. A môžete si ich iba vlastne nazúť. Nemám rada také tie papuče, ktoré si vlastne musíte obliecť celé, lebo tieto si môžete iba našuchnúť. Čiže určite, ak zháňate nejaké papuče, tieto sú super. Čo sa týka zábavy, priznám sa, že v mesiaci január ma oslovil jeden veľmi dobrý seriál. Myslím si, že to je asi najlepší český seriál, aký som kedy videla.
Možno nie je až také ľahké sa k nemu dostať kvôli tomu, že beží na HBO alebo bežal na HBO, ale ak náhodou máte k tomu prístup, tak určite, určite si vyčekujte seriál Pustatina alebo Pustina. Napínavý, herecké výkony, úžasné, výroba úžasná. Je to teda seriál vyrobený HBO, ale v českej produkcii a skutočne, fakt hovorím, lepší český seriál som nevidela. Mohla by som to dať do rovnakej roviny ako True Detective a všetky takéto parádne americké seriály. Keby bol v hociakom inom jazyku, tak si ho určite tiež pozriem s titulkami. Skutočne fantastický seriál. Ak máte možnosť si ho pozrieť, čekujte. A čo týka nejakej online zábavy, tak som si veľmi obľúbila jednu americkú youtuberku pod názvom Vagabond Youth. A to je skôr teda kanál, ktorý sa orientuje na módu viac ako na nejaké beauty, ale robí aj beauty, ale predovšetkým je to teda móda. A priznám sa, že ja mám veľmi rada módu, aj keď to možno nevidíte na mojom kanáli, ale zaujíma ma to. A práve takýto nejaký štýl, ktorý ona má, sa mne veľmi páči. Takže ak máte radi módu a youtuberky, ktoré robia lookbooky, tak určite čekujte práve Amy z Vagabond Youth. No, tak už sa mi pomaly vytiahli všetky moje vlasy. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Ak áno, určite mi dajte like. A ak ste tu noví, tak sa pridávajte na odber. A všetky informácie o spomínaných produktoch nájdete pod týmto videom. Rovnako ako linky na môj Facebook, Instagram a taktiež aj Snapchat, kde občas sa nájdu aj nejaké snapy z môjho života. Takže majte sa teda krásne a vidíme sa na budúcu nedeľu. Čau!